Vlkolínec názov vzniknul tak, že že bolo nakázané kopať vlčie jamy, lebo že tu bolo veľa vlkov, boli s nimi problémy, takže údajne sa kopali vlčie jamy. Títo ľudia, čo tu predkovia žili, že kopali nejaké vlčie jamy a do nich chytali vlkov. Videl som tu aj ja vlkov na Vlkolínci. Či je názov Vlkolínec odvodený od vlkov alebo vrcholov, medzi ktorými je ponorený, to sa už nedozvieme. Pravda o tejto malebnej dedinke je ukrytá v samotnom živote v nej, v krásnej architektúre a všade prítomnej jednoduchosti. Tu si chce každý návštevník zvečniť, a to nie len na fotografii, ale predovšetkým v srdci. Zvečnenie a zachovanie je podstatou vytvárania svetového dedičstva, a to sa Vlkolíncu stalo pred 20 rokmi. Vlkolínec je takou ukážkou, ako vyzerala slovenská dedina pred druhou svetovou vojnou. A vlastne je jednou z posledných, kde existuje relatívne súvislá zástavba v takých istých podmienkach, ako to bolo pred 60-70 rokmi. To sú už staré domy, to sú už po 170-180 rokov. Takže no, po vojne boli zničené, tak sa museli opravovať, pobíjať, zakydávať, lebo to sa nedalo bývať. 24 domov zhorelo. Údajne boli tu na nejaké dve partie tesárov starých. Môj starý otec tiež do jednej takej patril. No a oni to stavali. Ľudia tu boli zruční, oni si vedeli ten základ, to robili tie tesárske partie, ale už vylepšovať alebo šindle strúhať vedel každý gazda. To už nebol problém udržiavať ten dom. No a stavalo sa len z tých driev, ktoré sú tu na tie lesy dookola, to sú lesy Vlkolínčanov. Vlkolínec je hmatateľným svedectvom o jednoduchom živote pracovitých ľudí. V obklopení vrchov Veľkej Fatry, pod majestátnym Sidorovom, ešte aj dnes žijú a pracujú necelé 20 obyvateľov. Volakedy bol môj muž ako richtárom 25 rokov, potom som to ja dotiahla ešte 2 roky do volieb. No a potom chlapi chodili, že či ním bude žena rozkazovať. Reku, chvala Pánu Bohu, lebo aj tak to bolo na nič sedieť po schôdzach. To som viacej ustala, ako keby som bola zemiaky kopala. Tu je vždy čo robiť. Ráno staneme, je nejaká robota okolo domu, tak sa to urobí buď drevo nejaké nachystať, alebo ja neviem, v lete pokosiť, sušiť, hrabať. S drevom, poriadky, pokryť. Druhú záhradu ešte nad cintorínom mám hrabať. Bieleniami tak ostane. No, to doviezli mi drevo, ako skladali. To sa mi oborilo, to mi treba. No a teraz je krátky deň, to už večer. Potom už ani nevládzem. Vlkolínec je taká ukážka prežitia ľudí v takých nehostinných prírodných podmienkach. Oni v podstate boli želiari, to znamená, že pripravovali drevené uhlie a popri tom sa zaoberali poľnohospodárstvom. Oni sú takou ukážkou tej schopnosti prispôsobiť sa aj v takých skromných podmienkach. No teraz, no čo 2 ruky mám a roboty ako štát.
Ja ešte chovám. A čo? Jedna jediná. 4 kozy, 5 cap. No ale sa dám zarezať za týždeň. Ešte spia. Ešte je niečo na žranie, nie? Joj. Joj. No, moja. Moja. Ja som to, no. Joj, jaká si mrzká. Vidím, piatok som im čistila, pred týždňom. A zase im musím. No, však ty stará. UNESCO sa snaží zachovať aj diela, ktoré reprezentujú tvorivého ducha, zaznamenávajú prienik hodnôt vo vývoji architektúry, prinášajú výnimočné svedectvo o kultúrnej tradícii. Práve to spĺňa 45 usadlostí vo Vlkolínci. Oproti veľkolepým monumentom a fascinujúcim stavbám, ktoré vzbudzujú rešpekt, skromne stojí drevený Vlkolínec, ktorý očaril svojou jednoduchosťou. Ten životný štýl sa odzrkadluje na tej architektúre, tak oni v podstate takým, ako žili, akým životom žili, tak tá architektúra o tom svedčí. Svedčí o tom to, že tie objekty sú menšie ako v iné vidiecké stavby v tých bohatších častiach Slovenska. Pobíjalo sa šindlom, no a to vedeli, kde majú drevo rúbať na šindle a odbili si toľko, koľko potom pribíjali. To bola, kedy neboli tie nátere, tak ako teraz dostať kúpiť na drevo. Sa volá, kedy šindel údil. Taká základná charakteristika je v tom, že oni používali dlhší šindel, 70 cm. Dôvod bol veľmi jednoduchý, aby ho nemuseli robiť toľko, tak ho robili dlhší, mali na to cez zimu viac času. Návštevníci lokalít UNESCO po celom svete majú väčšinou veľké očakávania. Cestujú za výnimočnosťou a s týmito unikátmi sa zoznamujú so zvedavosťou. Do Vlkolínca sa však kvôli unikátom nechodí. Na skromnosť a jednoduchosť, ktorá vás obklopí, sa, či chcete, či nie, pozriete s úctou. Krása dreva, štruktúra materiálu, ktorý sila ľudského ducha pretavila do nekomplikovanej a funkčnej architektúry, vzbudzuje v otvorenom srdci úctu. Hodnotu a pôvab tohto malého územia, kedysi ulice Ružomberka, si uvedomili aj domáci milovníci ľudovej architektúry. Venovali svoj čas a úsilie, aby tento vzácny klenot zachovali aj pre budúce generácie. V decembri v roku 1993 v kolumbijskej Kartagene bol Vlkolínec zapísaný do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Bolo treba pripraviť materiály o samotnej lokalite, pretože Vlkolínec je skutočne jedinečná záležitosť a z titulu toho, že je Vlkolínec živý, že tam stále ľudia aj v tom období a teraz dokonca stále ešte žijú a to bola veľmi dôležitá skutočnosť, ktorá najviac, myslím si, rezonovala, keď porota, ktorá rozhodovala práve v Kartagene o tom, že či tento Vlkolínec bude do UNESCO ako zapísaný. Ten hlavný dôvod zápisu bol, že to má byť živá dedina. Ale teraz sami vidíte, že to tak nie je. Ak si niekto predstavuje, že živá dedina je
ja neviem, 80 000 turistov ročne, to není živá dedina. Čo jeden vyjde už s aparátom a s kamerou, že taký hrmot robím, len tak vrie. Človek, keď je zas pri robote z pola, idem, no, v čižmách, do pola nemôžem ísť v poltopánkach, ani v diolénových šatách, alebo v čom, tak idem v plášti, no. Tak by ste za fešandu chceli byť pred kamerou, hej? No viete, tak sa toľko ujedujeme. Myslím, že nakoniec Vlkolínec ako naša srdcová záležitosť si ten zápis určite zaslúži, pretože je jedinečný, má krásne prírodné prostredie, akurát, že už tá doba predsa len za tie obdobia troška sa zmenila, že tie práce, ktoré vykonávali obyvatelia Vlkolínce, ktorí tu obrábali všetky okolité pasienky, lúky, tak už teraz situácia je iná, takže troška sa v súčasnej dobe je to nie celkom tak, ako by to malo byť, ale možno, že ešte príde jedna generácia, ktorá to všetko oživí. Poctivá práca, starostlivosť o dobytok a domácnosť, zabezpečovanie dreva, kosenie či hrabanie, výroba šindľov, táto každodenná rutina v neľahkých podmienkach naučila Vlkolínčanov žiť skromne a bohaté skúsenosti im priniesli životnú múdrosť, ktorej ešte aj dnes môžeme načúvať. Nejdem nikde, nepoviem nič a nepočujem nič. A čušané slovo všade skováte. To ja tuto prehodím. Takto. No vidíte, teraz prejdem. Ale sa držím. Joj, veru, aj 10. pôjdem brať k reumatologovi krv a 12. už bude mať výsledky. Ale vy skáčete ako srnka. Joj, horký, že... No to je choroba, na ktorú sa treba len robiť. Ináčej na posteľ. To, prečo sem ľudia chodia, tak to je vždy taký trošku návrat do takej tej rozprávky alebo do toho detstva. Ono, tá atmosféra je tu vyslovene taká rozprávková, ale to je len taký vrchol toho, že ako dokázali žiť naši predkovia v symbióze s krajinou. Skutočne Vlkolínec si ten zápis do svetového kultúrneho dedičstva UNESCO určite zaslúžil. A je teda na nás a na nové generácii, aby ho zachovali tak, ako bol voľakedy a pomáhali mu pri rozvoji a pri zachovaní tej architektúry a samozrejme všetkého, čo k tomu patrí.
potom, keď už bude ten film hotový, tak prosím vás pekne, keď pôjdem do mesta, to ma stretne, tak potom sa nejdem ani vymotať. Volávajú aj z druhej strany.